Čo hovoríte na ten schválený prílepok týkajúci sa spolupracujúcich obvinených, ktorý do parlamentu priniesol obžalovaný Tibor Gašpar, a ten prílepok zakazuje súdom použiť výpovede kajúcnikov ako dôkaz, a to v prípade, ak niekedy inokedy klamali alebo sa nerozpamätali na všetku trestnú činnosť, ktorej boli svedkom? Ja by som k tomu povedala jednu takú vec, ktorá ako keby nebola na verejnosti. Ja som bola pojednávať v kauze obžalovaného Norberta Bodora, kde presne s touto argumentáciou vyšiel jeho obhajca na to, ako má súd rozhodovať, prečo má vykonať ďalšie dôkazy, ktoré majú byť urobené vo vzťahu k nejakým osobám, ktoré možno v podstate považovať za kajúcnikov. Pričom tá právna argumentácia bola nejako vystávaná a následne sa prišlo k tomu, že teda bola zavedená do toho zákona. Ako myslíte, že bola zavedená? Že? Ako si to Najprv to bola obhajobná argumentácia obhajcu a následne sa z toho stal nové ustanovenie, ktoré malo prísť do zákona, ktoré je momentálne pozastavené účinnosťou. Čiže vy máte z toho dojem, že to bolo pripravené? Že takto odznelo na jednom hlavnom pojednávaní a následne sa to, myslím, že to bolo pár týždňov alebo dní, to bolo prevedené vlastne do zákona.